bratím, počúvaj, že mám pre teba jeden vynikajúci biznis. Matsubushi, zanovné, novšie, rok 93, nehavarované a garazované, ale vieš čo, nemá zámky, bo bol zime v domy, války, zamrzla mu voda do zámku, tam musel vybrať. Cena zľava je 50, babi, ak pre teba nech nejem. Vieš, že len o tebe. Ty si môj kamarát, vieš, neboj sa nič, ešte k tomu aj zánovná rezerva, ale není moja, a potom musíš vrátiť, keď zoberieš auto, o 2 týždne sa tvoj do Giraltovec. Bus tak dobrý, zavolaj mi, hej. Ja nepýtam veľa, ešte ja prerobím. Keď auto zarobím, tak potom ti to nebudem rozprávať, že čo som zarobil. Vieš, chápeš tomu, no. Seva, začínajú na Vysoké Tatry. Ja si počul, čo sa stalo v Tatrách. V Tatrách sa stáli Tatry na Ježka more. Dali sa do krátka nový štýl, nový kruh. Chápeš, bratn? Oni sa nebudú robiť ústa, že turisti tam budú chodiť z Nemecka, z Polska, z Grécka, alebo z Portugalska, alebo z kaďal. Neviem, vieš. Ale teraz dali sa na Ježka, dignový účet, kaderníčka prišla, zrobila mu vlasy, ale tak čo ti je taký styl strijané, vieš? Nový štýl, nová moda, Európske únie, to je grúvy, chápeš, bratn. A ešte ti poviem, mám pre teba Mercedes 319 alebo 25, neviem, ten model. Nechcem presne ti rozprávať, bo nemám veľa času, bo idem zajtra do Nemecka po náhradnej súčasky na neho. Počúvaj, bol 2 mesiace v Dunaji zaparkovaný nuka. Museli ste aj vonku so žeriavom, ale vieš, aké auto, ty, nové, zámovnejšie. Len nuka je bláto a také veci, a to sa dá vyčistiť. Za 2-3 týždne máš nové auto, nové. Vieš čo, koľko pýta za ňo 250 babi, to není veľa, akurát tak. Sve vás, bratu, trimše, že by si zdali bolo, a či na Vysoké Tatry.